Pán minister, môžem sa spýtať, že vy ste teraz spomenuli, že vás zavreli. Vedeli by ste nás možno trochu priblížiť, že čo sa vlastne stalo a možno ako dlho ste vlastne boli vo väzení? Necelý mesiac, si 23 dní. Ako to teda celé vnímate? Že... Nijako to nevnímam ako to, že zneužívali právo, čo ja. Ja som vošiel do väzenia, bol som tam 23 dní a súd najvyšší ma musel pustiť, lebo zistil, že na tom obvinení nič nie je. Ale boli ľudia, ktorí zomreli vo väzení. A toto majú presne oni na svedomí. Pán Lučanský? Pán Lučanský, pán Krivočenko. To proste boli ľudia, ktorí vo väzbe nemali čo robiť. Báli ste sa? Tak to ja zase častokrát takýto pocit nemávam. A to už je také ako už seriózne. V kolúznej väzbe ste teda boli? Máte, nie, tak už keď ste raz, pozrite sa, ja som bol na Veľkej noci s mojimi deťmi, keď po mňa prišli. A kde po vás, že kde vás vyzdvihli? bol som na chate na Bodíkoch. Na chate na Bodíkoch a spal som. Pardon, vám rozkladám štúdio. Na chate na Bodíkoch, ako som sa zobudil a pozerám, že proste nejak veľa aut netypicky parkuje proste v okolí. Tak som vyšiel pred dvere, bol tam pán vyšetrovateľ, ktorý mi povedal, že ma zatýka. Tak som povedal, že idem sa rozlúčiť s deťmi, tak som dal deťom pusu na rozlúčku a išiel som do basy. No, a potom ešte ste v eskorte, kde vás vezú, taká srágora, ktorá ani nemá odvahu, si dám kuklu, aby ste ho nespoznali do budúcna v rámci tej eskorty a hovorí, že či som spokojný, že som o ňom hovoril na tlačovke. A ja hovorím, že tak asi som hovoril málo, keď tu ešte stále sedíte. Rátali ste s tým, že možno už nevidíte niekedy von? Platí tak, ako advokát vám poviem, že máme teraz výborné skúsenosti aj spolu s Davidom Lindnerom ako v advokátskej kancelárii, v ktorej sme obidvaja spoločníci, že dokážeme ľuďom poskytnúť skutočne podrobné informácie o tom, ako to prebieha a ako to vlastne tam je. Čiže pripraviť aj toho klienta pre prípad, že by ho zadržali alebo by ho zobrali do väzby tak, aby vlastne dokázal aj tú rodinu, aj celú tú spoločnosť pripraviť na to, najmä ak je teda nevinný a je predmetom nejakého policajného záťahu, tak dokážete to nejako ochrániť. No a tam sa naučíte ako extrémne veľa. Samozrejme. Ale platí taká zásada, ktorá hovorí, že do väzby vás zobrať môžu, ale pustiť vás musia. Čiže ja som si prečítal to obvinenie počas cesty v tom aute. A nejdem brať frajera, proste to sa, akože takmer sa smejete, že máte chuť si v fúde zapaliť, že fakt s týmto teda došli. Že to teda chcelo akože veľkého majstra sveta, aby toto napísal a ešte takýmto spôsobom proste to je to bolo do smiechu, keď si tam išli. No do smiechu vám nie je, tak akože nebudeme machrovať, dobre, do smiechu nie je, ale potom, čo som zamával, nie, však to je tiež jedna z tých známejších fotiek. Takže toto bola fotka v momente, keď ste išli dnu? Áno, to idete. V momente ja som bol v tom, že to bolo, keď ste vychádzali, že ste sa akože tešili. to by ste vaše... Áno. Toto je fotka, keď ma brali vlastne do väzby. Toto ma vlastne priviezli na špecializovaný súd a odtiaľ som putoval do Justičného palácu. Tak ja som bol úplne v tom, že toto, že keď ste vyšli. Nie. Tak vidíte, že má pútať na rukách, keď vidíte, tak vám ich dajú dole. Áno, ja že akože už dajú dole chutku. Áno, nie. Toto je fotka vtedy, keď ma práve zobrali. Aké spomienky vám toto prinášal takýto záber? Viete čo, ako som povedal, že ľudia boli, ako je napríklad Tibor Gašpar, rok vo väzbe, nezákonne a protiústavne. Robodor, Milan Lučanský, Krivočenko, všetko ľudia boli, ktorí nemali čo robiť vo väzbe. A ja som tam bol 23 dní, že čo ja sa chcem stiažať proti tým, čo boli, alebo pán advokát Rýbár, ten bol tuším 19 mesiacov, nezákonne samozrejme. Čiže to sú veci, ktoré neviete vrátiť. Vy neviete vrátiť to zdravie, ktoré vám to poškodí, lebo to samozrejme nemáte komfort domu a nemáte tú výživu. Chápete, vo väzbe sa varí za €90 na deň. Keď som tam bol ja teda. Čo chcete uvariť za €90 na deň? To je aký kulinársky zážitok. Hej? Že ako na to reagovala vaša pani manželka? Vaše deti? A ja mám veľmi tvrdú manželku a reagovala tak, že mi umožnila v kľude vlastne byť vo väzbe v tom, že vedel som, že sa o rodinu a o decka, o všetko zvládne postarať, pretože je extrémne silná žena. Veď preto som si ju na konci dňa zobral. No tak chalani boli menší. Samozrejme mali v tom čase 11 a 7. A jak na vás reagovali väzni, keď ste prišli do väzenia? Pozitívne.
A v zásade... Takže vás privítali? Väčšinou sa pýtali na Matoviča, ne na mňa. Áno. Takže na vás reagovali pozitívne? Tak ja som mal bečkovú väzbu, to znamená, ja som bol tak izolovaný, že na mňa už len ťažko tak ako mohli. Boli ste sám na... Ale som bol na samotke, dali ma na samotku, ale tak mali sme v rámci Justičného paláca, neviete, neurobiť interakciu s inými väzňami, pretože to je tak veľká basa. A ako sa k vám správal personál? Profesionálne, to som povedal. Profesionálne, najmä po tom, čo sa stalo Milanovi Lučanskému, tak sa extrémne báli to, že či si tam niečo neurobíme. A vás zobrali, že o vás sa nehlasovalo kvázi, lebo vy ste neboli vtedy